Cítiš sa vyčerpaný, neproduktívny alebo nespokojný a pritom nevieš prečo? Za to často môžu drobné každodenné návyky. Dnes ti ukážem 10 skrytých návykov, ktoré ti nenápadne ničia život a čo s nimi môžeš urobiť. Prokrastinácia preoblečená za prípravu. Popis. Neustále plánuješ, premýšľaš, zháňaš inšpirácie, ale bez akcie. Mozog má pocit pokroku, ale reálne nič neurobíš. Príklad. Stráviš hodiny nad plánom tréningu, no nikdy nezačneš cvičiť. Prečo je to toxické? Použi pravidlo 2 minút. Ak niečo trvá menej ako 2 minúty, urob to hneď. Zaveď časový limit na plánovanie a hneď prejdi do akcie. Nevedomé prejedanie sa. Popis. Ješ pri pozeraní TV, scrollovaný alebo v strese. Prečo je to toxické? Mozog nezaregistruje sítosť, vzniká emocionálne prejedanie. Dôsledky. Priberanie, únava, zlé trávenie, výčitky. Riešenie. Jedz vedome, bez obrazovieka iných zariadení. Používaj menší tanier a jedz pomalšie. Multitasking. Popis. Prepínaš medzi viacerými úlohami naraz. Prečo je to toxické? Spôsobuješ si mentálnu únavu, robíš chyby a znižuješ produktivitu. Zvlášť je to nebezpečné pri učení, práci alebo komunikácii s blízkymi. Riešenie. Použi metódu Pomodoro. Je to 25 minút sústredenej práce a potom 5 minút prestávky. Jedna úloha rovno jednočasový blok. Závislosť na mobile. Popis. Prvé, čo ráno urobíš, siahneš po mobile. Posledné, čo robíš pred spaním, je zase mobil. Prečo je to toxické? Rozptýľuje pozornosť, zhoršuje ti spánok, ničí tvoje sústredenie. Dôsledky. Scrollovanie namiesto skutočného oddychu. Riešenie. Ranný a večerný digitálny detox, napríklad 30 minút bez mobilu. Použij aplikácie ako Forest alebo Digital Wellbeing. Neustále porovnávanie sa s ostatnými. Popis. Porovnávaš svoj život s hikliktmi iných na sociálnych sieťach. Prečo je to toxické? Vzniká frustrácia, závislivosť, znížená sebadôvera. Riešenie. Obmeď sledovanie dokonalých účtov. Zameraj sa na svoj pokrok, nie porovnávanie. Chronické odkladanie spánku. Revenge bedtime procrastination. Popis. Vieš, že si unavený, ale ešte si pustíš video alebo scrolluješ. Prečo je to toxické? Znižuješ si kvalitu spánku, spôsobuje ti únavu a podráždenosť. Riešenie? Nastav si nočný alarm na vypnutie všetkého 30 minút pred spaním. Vytvor si večernú rutinu. Čítaj, medituj, sprav si teplý nápoj. Nedostatok pohybu. Popis. Sedíš celé hodiny v práci, pri jedle alebo doma. Dôsledky. Bolesti chĺpta, úbytok energie, zhoršená nálada. Riešenie? Každú hodinu si sprav aspoň 5 minút pohybu. Rob krátke prechádzky, stretching alebo používaj stojací stôl. Ignorovanie vlastných hraníc. Popis. Vždy hovoríš áno, aj keď nechceš. Prečo je to toxické? Získaš vyhorenie, hnev na seba, stratu sebahodnoty. Riešenie? Precvičuj si asertívne nie. Používaj pravidlo. Najprv si premyslím, až potom odpoviem. Neorganizované prostredie. Popis. Máš neporiadok na stole, v izbe, počítači aj v živote. Dôsledky. Zvýšenie stresu, rozptýľovanie, bazdí si kreativitu. Riešenie. 5-minútové denné upratovanie. Použiješ pravidlo 1 vec von, 1 vec späť. Zanedbávanie duševného zdravia. Popis. Potláčaš emócie, ignoruješ úroveň stresu, nemáš žiadny mentálny oddych. Prečo je to toxické? Vedie ťa to k úzkosti, frustrácii, výbuchom alebo vyhoreniu. Riešenie? Založ si denník vďačnosti, rozprávaj sa alebo vyhľadaj odbornú pomoc. Zaved víkend bez povinností, len oddych a reset. Tieto návyky sa môžu zdať neškodné, ale ak ich ignoruješ, môžu ti pomaly zničiť život. Zameraj sa len na jeden návyk, ktorý ťa najviac trápi a začni s ním práve dnes. Ktorý z týchto návykov ťa trápi najviac? Ak sa v tom našiel aj tvoj kamarát, zdieľaj mu to, daj like. Ak si pripravený makať na sebe, toto bol tvoj budíček. Čo s tým spravíš?